Fanúšikovia, dnes máme pondelok a srdečne vás všetkých pozdravuje naša kapela Kolárovci. Všetkých vás zdravíme a priatelia, držte nám palce, dnes začíname točiť, začíname s tvorbou nášho najnovšieho CDčka. Pevne verím, že nájdete sa tam aj vy, nájdete si svoju skladbu a podľa tým našou muzikou uľahodíme vášmu srdcu. Skladby máme pripravené parádne, aj rýchle, aj pomalé, aj veselé, aj možno také na zamyslenie. Ale my máme pondelok, veľmi sa tešíme. Prajeme vám pokojný, úspešný týždeň. Dnes už bolo oveľa viac aut na cestách, dávajte pozor aj na cestách a sledujte naše stránky, pretože budeme pridávať stále nejakú zaujímavosť a nejakú aktualitu. My sa na našu prácu veľmi tešíme a pevne verím, že čoskoro prinesieme aj ovocie. Prajeme pekný týždeň a srdečne vás zdraví naša kapela Kolárovci.